Dobrý večer prajem, jo štetky Vánok. Dostalo sa mi tej cti, aby som vám doniesla posolstvo od verejnej ochrankyne práv Slovenskej republiky, ktorá momentálne je na podujatí, ktoré sama zorganizovala, takže sa nemohla sama zúčastniť. A prečítam vám toto posolstvo tak, ako ho dnes napísala. Organizátori pochodu za Hedvigu Malinovú Žákovú oslovili verejnú ochrankyňu práv, aby sa vyjadrila k prípadu Hedvigy Malinovej Žákovej. Verejný ochranca práv by sa nemal vyhýbať dialógu o základných právach a slobodách osôb, ani verejného dialógu o nich. Považujem to za dôležitú súčasť osvety, za priestor, ktorý umožňuje ľuďom spoznávať materiálny obsah základných práv a slobôd, ktoré im patria, aj ich hranice. Je to aj možnosť, ako zvyšovať dôveru ľudí v snahu orgánov demokratického a právneho štátu rešpektovať a ochraňovať základné práva, ľudské práva a slobody. Vážení prítomní, verejní ochrancovia práv sú inštitúcie, ktoré si štáty dobrovoľne zriadili na to, aby kriticky posudzovali a hodnotili, či orgány verejnej správy pri svojej činnosti ochraňujú základné práva a slobody právnických a fyzických osôb. Prípad Hedvigy Malinovej Žákovej jasne ukazuje, že právny poriadok Slovenskej republiky umožňuje orgánom činným v trestnom konaní, polícii, prokuratúre viesť voči osobe neverejné konanie a vykonávať v ňom rozličné úkony bez časového obmedzenia. Táto možnosť je, podľa môjho názoru, nedostatkom v naplňaní povinnosti štátu poskytnúť primeranú ochranu osobám v trestnom konaní a rešpektovať právo každého na verejné prerokovanie veci bez zbytočných prieťahov. Aj preto budem trvať na posilnení ochrany základných práv a slobod tým, že budem navrhovať, aby trestné stíhanie vedené pred orgánmi polície a prokuratúry tieto orgány ukončili v zákonom stanovených lehotách, buď jeho zastavením, alebo predložením obžaloby nezávislému súdu. Poučme sa z prípadu Hedvigy Žákovej Malinovej. Napriek tomu, že prípad rieši polícia a prokuratúra už viac ako 8 rokov, verím, že jeho verejné prerokovanie v konaní pred nezávislým súdom prinesie Hedvige Žákovej Malinovej tak dlho odkladanú spravodlivosť. Toľko posolstvo Jany Dubovcovej, verejnej ochrankyne práv v Bratislave 30. apríla 2014. Ďakujem vám za pozornosť.